večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Srdečne vás vítam tu v bratislavskom Istropolise v teatre G-dur, kde začína prvá časť hudobno-zábavného programu slovenskej televízie Uragán. Áno. V dnešnej časti uvidíte prvú časť pôvodnej slovenskej telenovely, uvidíte zoznamku a takisto uvidíte aj receptár. Hej? No a začneme samozrejme tým najpopulárnejším, a teda čo? Telenovelou. Tak, fotrovci, čaute. Kam zasa ideš? Do zoo. Čo? Čo? Ideš sa pozerať, alebo ťa idú ukazovať? Smiešne. Jaj, pokom len to dievča je. To by si sa čudoval. A nezabudni, cez víkend ideme na Labutie jazero. Hej? No dobre. Aspoň minieme tie staré rožky. Labute na to idú ako divé. Labutie jazero, milý Alois, to je balet, vieš? Balet. Viem. Keď vieš, Julia, ja by som si radšej zabaletil cez víkend. Čo? Trošku s tebou, čo? Ako za starých čias. No, za starých čias, to si bol inakší chlap. Si mi hovoril také veci, ako že máš tvár ako mačička, a povahu ako holubička a krk ako tá labud na tom jazere. No, nemohol by si mi aj teraz povedať niečo pekné, čo? Mohol, čo ja viem, no. Máš nohy ako gazela. Naozaj? To ich mám také dlhé? Čo? Nie, také chlpaté. Joj, ty chrapún jeden obyčajný. Prosím ťa pekne. A nemyslíš si, že tu bude pozerať fotbal? Nie? Nie, bude sa pozerať telenovela. Ale telenovela, prosím ťa pekne. Jasné? Ale dneska hrá Slován, počkaj, čo, fotbal, hokej, alebo čo to tam je. Nič, čo, nebude? Telenovela bude, hovorím. No tak, fotbal. Vypni to, ti hovorím. Teraz akurát ešte minúta do konca. To ma nezaujíma. Vieš čo, ja sa na to môžem rovno... A vlastne nemôžem. Hajzel je pokazený. A čo? Idem hore k Ferimu. Kúpil si škrečka. Áno, a tomu nevadí ten smrad? Čo? A škrečok si zvykne. No, aspoň tu bude kľud. Môžem si to v kľude pozrieť, tú telenovelu. Rosalinda, veď vieš, že ťa milujem. Neklam, ty chceš spať s jej slúžkou. Ale vieš, chcel by som sa vyspať s tvojou slúžkou. U nej nemáš šancu. Tá má rada Julia. U nej nemáš šancu. Tá má rada Julia. O Juliovi nič nevieš. Ten má rád Juana, pastiera dobytka. Juan, ten sa páči aj mne. Juan, ten sa páči aj Julii. No ale no tak teraz niekto zvoní. Kto je? Inštalatér. Kto? Inštalatér. Inštalatér? A kde je ten hajzel? Čo ste hovorili? Kde je ten hajzel? Manžel išiel k susedom. Myslím, 2-0. Jaj, moje susedky, no to už vôbec neviem, kde sú. Volali ste, že vám tečie WC. WC? Áno. No viete, ja sa v počítačoch dáko nevyznám. Ale Ja myslím, viete čo? záchod. Ja záchod! Áno. A čo ste to hneď nepovedali? Ten je tu. No, poďte. Tam si to spravte. Dobre? No. Na koho sa len podobá tento? No nič. Kým to urobí, pozriem si zoznamku. Vždy si pritom zaspomínam na mladosť. Ako sme s Lojzom chodili na tie labute. Ahojte, ďakujem. Díky.
Díky. Volám sa Franky a vítam vás tu všetkých v sále a vítam samozrejme aj vás doma pri televíznej obrazovke. Dnes večer tu opäť prebehne veľká moja show, ktorá sa volá Zoznamka. Opäť sa tu predstaví jedna super cool feši babenka a takisto sa predstavia dvaja cool fešáci. A bude to všetko o tom, aby srdce našlo srdce. Vy ich uvidíte, ale cool feši babenka ich neuvidí. A bude sa musieť rozhodnúť, takže privítajme veľkým potleskom Elis! Ahoj, Elis! Poď sem dole, Elis, neboj sa. Elis, povedz nám tu všetkým pekne, odkiaľ si? Som zo Štadnice, priniesla som si svoju mačičku Mici, ale musela zostať v zákulisí. Áno, no, tak dobre, no, tak mačka je v zákulisí, lebo smrdela... Áno, to je ono. Okrem teda týchto zvukov smrdela jak hovado, tak sme ju nechali vzadu. Poď, tu si sadni, Elis, toto je tvoj flek. Výborne. A my ti o chvíľočku predstavíme prvého tvojho cool feši nápadníka. Privítajme ho! Nazdar. Počkaj. Tu si sadni, prosím ťa pekne, aby ťa nevidela Elis. Ja, ak teda budeš chvíľu pokojný, sa skúsim k tebe postaviť. No, tak nám, prosím ťa pekne, povedz, ako sa voláš? Mego. Mego, no, výborne, dobre. Máš nejakú prezývku? Hulvát. Ešte lepšie. No, tak povedz nám napríklad, že odkiaľ si, čo ja viem. Zo Štadnice. Zo Štadnice! No to je úžasné, od Štadnice, Elis, počula si, no dobre? Tak, Elis, nech sa páči. Je tvoj. Ja by som sa ťa chcela spýtať, že kam chodívaš? No? Tak ja nejak zvlášť moc extra ani nikam nechodievam. Tak akurát tak do posilovny nechodím. A aké filmy máš rád? Tak ja nejak zvlášť extra moc ani nejak filmy nepozerám. Mám na videu Rambo, Terminátor, Beštiálna vražda, Krvavé orgie a Princezna Zemlejná. A máš nejaký dobrý skutok? No tak ja nejak zvlášť moc extra ani nejak dobré skutky nerobím, no. Tak ale minule som zachránil jednu babenku pred znásilnením. No to je úžasné, perfektné. Mego, o tom by si nám mohol niečo porozprávať, čo? Jak to bolo? No? Tak nakoniec som ju ukecal, no. No, dobre, no. Tak ja neviem, no Eli, skús ešte niečo. Čo nemáš rád? Tak ja nemám rád mačky, susedov a susedové mačky. Aha, no. Dobre, tak keď by som to takto sa spýtal, prosím ťa pekne, chceš aj ty niečo vedieť tuto o našej Elis, čo? No tak ja sa môžem opýtať, že koľko má rokov. 16. 16, čo? No, tak nič. Ale počkaj, Mego, Hulvát, počkaj. Počkaj ma, babenka vyzerá na 18. Hej? No? Tak to už vôbec nič. Ja? No dobre, tak zatlieskajme Megovi teda, no. Tak, čo zatiaľ hovoríš na Mega? Čo, Elis? On by si s mojou Mici nerozumel. No, dobre, no, tak čo, tak necháme zatiaľ tak, hej? Tak druhého. Privítajme ho! No nič, nevadí, poď tu si sadni teda. Čau. Nastar. No tak, počúvaj, tak povedz nám aj ty, že ako sa voláš? Arpád, dobre, no. Ja ti budem hovoriť Arpi, dobre? Bože, Arpi. No, dobre, tak odkiaľ si, Arpi? Ja som pôvodne z Košíc, ale teraz bývam vo Štadnici. Jo, no to výborné, Ošťadnica, no, tak to ide. Dobre, no tak Elis, nech sa páči, otázka. Ja by som sa ťa chcela spýtať, že na ktorého herca sa podobáš? No. Jaj, tak tá Nikoláša Kejča. Ty máš také krásne oči. Či máš také krásne oči? Nie, ale tiež sa mi už robí na hlave plešinka. Tak aj, no, tak nejakého iného herca skús radšej, Arpi, dobre? Tak čo ja viem, hádam, Eddie Parfy.
Ty máš také krásne biele zuby. Tak nie, ale tiež som také tmavšej pleti trocha. Takže mulat? Tak, mulat, to u nás na ľudíku tomu hovoríme inak. Ale tiež aj mulat môže No byť. dobre, no tak ja neviem, ešte jednu nejakú inteligentnú otázku hoď a potom už kašlíme na to, no? Tak, Arpi, čo robíš? Teraz? Však nič. A nie, akože vôbec, čo robíš? Však takisto. Nie, počkaj, no tak nejak nám to tu viazne, ak ja neviem. Eli, skús ešte jednu nejakú, ale inteligentnú otázku, prosím ťa, hej? No tak, Arpi, Čo? máš rád mačky? Mačky? Čo? Tak nejedol som ešte, ale... No, tak nie. Dobre, no. Toto asi nebude veľmi dobré, Arpi. Dobre, však ďakujeme ti zatiaľ. Ešte teda počkaj, možno uvidíme, jak sa to rozhodne, hej, všetko. Honorár dostaneš. Honorár dostaneš možno, áno. Dobre, no. No, tak, Elis, boli tu dvaja nápadníci, tak teraz si pekne vyber, čo? Tak, mne sa páčil Mego, ale on si Ale on by si s tou mojou Mici nerozumel. No, s touto asi ne, no. Takže radšej Arpiho. Arpi, ak ma počuješ, tak poď sem, Arpi, lebo si víťaz. Elis si ťa vybrala. Nech sa páči, dajte si pusu. Poďme. Pusu, poriadnu pusu chcem vidieť, áno. To je ono, výborne. Výborne. Výborne, tak toto je náš dnešný krásny pár, ale to ešte nie je všetko. Teraz sa pozrime na to, že aký zájazd pre týchto dvoch šťastných mladých ľudí sme vyžrebovali. Tak, decká, ste napätí, určite pozrite sa na to, tu vám niečo líta. Takže vyhrávate týždenný pobyt v rekreačnom zariadení Dúha vo Ščadnici. Čau, tešíte sa, výborne, dobre, Arpi, čau, ahoj. Čaute, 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 ste zlatí, všetko dobre, chodte. Ja vám veľmi pekne ďakujem a teším sa opäť niekedy na budúce pri Záznamke. Čaute! Hajzel je opravený. Kde ste všetci? No, asi počkám. Že vraj sa podobám na lipu. Cítim sa veľmi dobre v súkromnom bystre. Sedia tam každý večer hlavičky bystré. Z pohárov obracajú pravdu až do dna. Tu každá beseda je nesmierne plodná. Veď jak to bude zajtra hrať prvé husle, odhalia všetky triky po prvom kúzle. Veď jak to do sveta zas urobil dieru, ako sa najrýchlejšie špinavé perú. Denne si šepká súkromné bistro, pikantné vtipy o ministroch. Nie sú im cudzie najvyššie kruhy, keď skončí jeden, začína druhý. Dozviem sa, kto je zajtra o hlavu kratší, aj s kým sa zabudnutá herečka vláči. A keď sa nájde zo pár odvážnych slečien, pri víne hlasujeme, ktorá má väčšie. Cítim sa veľmi dobre v súkromnom bystre, nohy si občas môžem aj na stôl vystrieť, vždy sa tam dozviem zo pár príjemných klepiet, už nie som presvedčený, že oko berie. Denne si šepká súkromné bistro, pikantné vtipy o ministroch. Nie sú im cudzie najvyššie kruhy, keď skončí jeden, začína druhý. Ahoj. Jej, čo tu robíš? Opravil som vám hajzel.
Čau, ja som Mel, ja tu bývam, mám 18 rokov a boli sme v zoo vysadzať lípu. Chceš pusinku? Čože? Od teba? Ale nie, od maminy. Máme pusinky. Daj si. Divná rodina. Aj by som išiel, ale ešte mi musia zaplatiť. No už naši nie sú doma, ale môžeme si zatiaľ pozrieť receptár. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer aj vám, milí televízni diváci. Začína naša nová relácia Receptár. V našej relácii, ako počujete, blíži sa jar a tak sa budeme rozprávať o záhradke. Reláciou vás budem sprevádzať ja, Bedřich Bobor, ochranca prírody, nuž a aj samozrejme náš pravidelný hosť, Aladár Lechvároš z Južného Slovenska, známy pestovateľ. Jo ešte Tiváňo. Jo ešte Tiváňo. Ja som takisto vstúpil do ochranářskej organizácie a máme také heslo, že zabi bobra, zahráni strom. No ale... Ahoj. Ty nemusíš obávať, lebo to my myslíme toho bobra, vieš, to taký ten veľký fúzatý, čo ty ze stromy. No. A ja som si dovolil teda u nás v záhradke vypestovať svoj prvý bonzaj, ktorý som nazval Bonzaj Mavrič. Nech sa ti páči. Ďakujem veľmi pekne, bude tu na čestnom mieste. Áno, dobre. U nás na stolíku v relácii. Nuž, takže náš tuto Aladár vždycky príde s nejakým zaujímavým problémom, pomocou ktorého chceme vlastne poradiť aj vám, milí televízni diváci. Takže, čo si dnes priniesol? Aký problém? Aký problém? No, chcel by som teda povedať, že mne po záhrade behá taký malý oný. No, jak povie? No, počkaj, no, taký malý oný, no, pomôž mi, no. Taký malý oný, ten, no. Malý oný? Malý oný, to mám aj ja, ale mi nebehá po záhradke. Nie. Bedřich, nie, to som myslel, no taký malý oný, taký čierny, slepý, taký, ten... Stevie Wonder? Ale... Nie Stevie Wonder, on je zviera, také zviera, čo tuneluje. No, také po záhrade. Tak u nás je plno zviera, čo tunelujú, ale... Nie také, no... Nevieš, aj taký oný kreslenkový rozprávka bol oný český o tom... Boba Bobek? Ale nie Boba Bobek. A čo to? Oný, no taký, no tak vrta, no taký vrtko, tam chodí také... Ja, Krtko! No, Krtko! Jaj, no, vrtko, no. Krtko. Vrtko. Aj takú básničku viem, že prekrásny je život Krtka, cez deň spí a v noci tiež. No. No a čo s ním teda, No, tak dobre, že si priniesol túto problematiku, by som povedal, lebo vlastne takto môžeme aj televíznym divákom poradiť zo pár fíglov, ako sa s takým krtkom porátať. No, ja som ich nerátal, ale mám taký pocit, že iba jeden je tam. No, taký... O to ľahšia robota bude, hej? Áno, no. Krty? Krja? Krtko, vrtko, no. Ja, vrtko, áno, prekrásny, áno, Krtko, hej? Krtko to je zviera, ktoré má veľmi citlivý sluch. Takže odporúča sa postaviť ku krtincu magnetofón a pustiť ho. No, toto sme robili s mojím synom Ferencom, áno. Doniesol kozeťák, dal to k tomu kopcovi a pustil ho na plné gule. No, a pomohlo? Nepomohlo, lebo ich pustil na moje. No. V tom prípade musíme vyskúšať inú metódu. No, dobre. No, máš dobrú hadicu? Tak žena hovorí, že akurát, no. Ale dár, no. Ja myslím takú na polievanie, no. Joj, no tak mám aj takú, no. Ravstou, no. No tak zoberieš tú hadicu, hej? Áno. A strčíš ju do výfuku. Komu? Ako komu? No do výfuku auta. Jo, Aké máš auto? No, modré. Ale nie, tak myslím ja, že aká je to značka? Jo, počkaj, on je DSA, alebo DSB, číslo neviem už vôbec. Ale dár, počúvaj, ja myslím, že to je osobné, No, alebo... osobné, no čo moje osobné, no keď je u mňa na záhrade, tak je moje osobné, nie? No tak teda však ako. Ale dár, ja myslím, že či je to Škoda, alebo Žiguli. Ja, no škoda, že to není Žiguli, pretože je to Ford Síria. No dobre, no, tak zoberieš tú hadicu, Áno. jeden koniec a strčíš ju
do výfuku toho auta a druhý koniec do krtinca do zeme a naštartuješ. No, to bude problémo, lebo to auto už 8 rokov nebolo naštartované. No tak ale to ti ja potom neporadím už. No ale ja som si poradil, Hej. lebo ja som vypestoval na záhradke čípež paprika. A ja som tu čípež paprika položil takto k tomu hrbovi, vieš? Vyliezol, vrtko, zahryzol, oči mu takto sa vypúlili a hneď bolo po ňom. No? No tak a čo si chcel potom, aby som ti poradil? Ty si mi ale neporadil. Ja som poradil našim steným televíznym divákom a preto by som vás chcel teda požiadať, že pokiaľ chcete odo mňa kúpiť čípež paprika, tak mi zavolajte na môj modul. No ďakujeme, Aladár, ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Igen. A vy, milí diváci, nezabudnite. Od Bedricha Bobra, každá rada dobrá. Dovidenia. Ty si taký zlatý. Napísal som pre teba básničku. Fakt? 4 kone vrane. Chcel by som ťa vidieť stať nahú vo vane. A nehovorí sa vo vani? Hovorí, ale to sa potom nerímuje. Môžem ti ju zaspievať? Môžeš? No? Štyri kone vrane ťahajú ma z vane, pretože som minulý rok nezaplatil dane. Najvranejšie kone z nášho okresu o chvíľu ma kam si unesú. 4 kone vrane, nikým nepozvané, a vo vani mi štvormo pláva súdne predvolanie. Dostavte sa i hneď ako na koni, čaká na vás postih zákonný. Nerád platím dane, kde by som vzal na ne. Kone milé, majte prosím so mnou zľutovanie. Práve kvôli daniam ležím od dlani, ponorený po krk vo vani. Keď dopijú vaňu, vykašlem sa na ňu, ukriem sa na balkóne, tam ma nedostanú. A potom sa tížko v rámci noblesy z dlhej chvíle asi obesí. 4 vrané kone stoja na balkóne, ale ja si kľudne visím, nestarám sa o ne. 4 lesklé hryby, hnedé kopytá, nikto sa už na nič nepýta. Čo má znamená toto? Počúvaj ma. Počúvaj ma, jaké ťa chytí. Alois, prestaň. Veď to je inštalatér. Počúvaj ma, ty hajzel jeden. Hajzel je už opravený. A vaša dcéra ma miluje. Ja už idem. A ja idem s ním. Deti moji. Ale počkaj, Julia, no tak to ju len tak necháme odísť s inštalatérom. Ale prosím ťa, inštalatér v jej prípade bingo. No tak ale nie v jej veku. V jej veku, drahý Lojsko, sme už dávno kočíkovali. To boli časy. A povedz, páčim sa ti ešte? Áno, samozrejme. Si čím ďalej, tým krajšie. A čím bližšie, tým škarečšie. Ty chrapún jeden! Čo? A nemyslíš, že zase budeš pozerať ten fotbal? Nie? Ide král dobytka.
No to zapni, no. V dnešnej časti sa dozviete, či podľahne senátor z vodnej slúžke a ako kráľovi dobytka ohrozuje jeho majetok choroba šialených krávok. Fíha? Čo fíha? No tá choroba šialených kráv. No ty sa, Lojsko, tejto choroby báť nemusíš. Prečo? Lebo si svíňa. Ďakujeme. Ďakujeme. Dámy a páni, videli ste prvú časť hudobno-zábavnej relácie Uragán. Áno, účinkovali Zuzka Šikulová, Andy Kraus, Peter Marcin A náš hudobný host Peter Lipa.